mám robiť. Neviem, neviem, čo mám robiť, hej, či vandrovať, či sa ženiť, či sa ženiť. Radšej pôjdem na tie vandry, radšej pôjdem na tie vandry, hej, na žene, ja nemám handry, nemám handry. Zadýchčím sa ja čo chvíľa, zadýchčím sa ja čo chvíľa, hej, žena by ma vyhodila, vyhodila. Otvor dievča dvere, to okienko skrene, nech sa ja podívam, kto leží pri tebe. Maríš, moja Maríš, čo ma telo marníš? Prečo mi Maríška dverí neotvoríš? Otvor, dievča, dvere, ja som frajer nový, lebo ti dolávem za por Javorovi. Monička, Monika jedna je Mola z Dubnice, čo no ti to dávala aj toho medvedíka, to je áno. Jednička, to sú kolegyne, kolegyne. Turisti. To kolegyne, turistky. Jareko, kto to je, jaký hlas podobný, hlas? Áno, ja to zostane. Ja si toto spravím kedykoľvek, utrhnem sa žene a toto si spravím kedykoľvek. No tak ne, tak nemá, potom nebudem až toto. Čo? Ako pôjde sám? Poďme, my sme chceli, hej, iha, pozri, čo máš štípalo. Keď som ku nej prišiel, len si očko mihla, nožky rozšíre, láska sa ničku zdvíha. Točíme, a ide im to, driaci sú to. Keby sme sa mohli poženeli všetci, kdože by Boh chodil po tej tmavej noci. Zasa. No. Ale moja mama hovorila, láska nieco žalú. No preto. To je kto hovákne. To je uhol pohľadu. Počkaj, ale horca idem. Chyba sa. Horca. Moment. Lebo aj som si to nevedela, ako to mám vysvietiť. Dobre. Áno, až budeš pálko. Šťastných 100 kilometrov dneska. Dneska nie, ja sa ľudia. Nedokatujú sa tam a nie, že ťa medveď olízne. Korkové, dobre, mladenci, ahojte. To sú korkáče. Hej. To je krásny záber aj s tým poldecákom, že? No. Ale teda. Ale peč. Ďakujem. Tak toto spolde... to prvýkrát. Cez poldecák Petra? To sa mi ešte no nestalo. No vidíš. No. A to má ešte malo pozdrav. No. Ostaň, dole nemôžem dávať.
Maťo. Lebo okuliare som si takto chcela dať. Ahojte, majte maj sa pekne, Monika. Šťastnú cestu. Ahoj. Počkaj, počkaj. Ja. Peťo, sadaj. Tomu. Jožko, čo povieš? Je vysoko húmská chata. Toto je neskutočné, toto. No. No, to je jak u nás normálne v závodnej jedálni. Fantázia. Frajerečka moja, ty musíš moja byť, nemá nám doma kto kapustu podlaví. Nemá nám doma kto kapustu podlaviť, kapustu podlaviť. Ale kto, sluhaj, to bola tvoja vina, že ten vás jen súde, bude dlaviť kina. Na to neexistuje ani zubná pasta. Mal som aj... No vieš, ale to sme boli troška mladší. To sme boli troška mladší. Tam nás aj tie lupienky na najvyš do čaju. Lupienky najmenej vadia. No áno. Provokuje, pozri, jak provokuje, no, Peter. No, to hej, no, tak vieš to. Tebe sa tam leží. Jemu sa dobre provokuje, keď má ruský klobúk. Jaký? Aký máš? Že máš ruský klobúk. Ruka ruku mojet, nogam teše. Nogam? Ale sú tam niekto. Štyri koničky cez javorničky ku milej, či o polnoci, či po polnoci trafím k nej. Či o polnoci, či po polnoci trafím k nej. Keď som išiel ku svej milej z večera, vyskočili si na všetci ze dvora. Učej haro, učej paro, nehaj ho, to je frajer z dedečka mojeho. Keď som išiel o svej milej bol už deň, staré babi vymetali v predhubie. Oni sa ma spýtovali, kde som bol, a ja som im odpovedal, nemohol. Oni sa ma spýtovali, kde som bol, a ja som im odpovedal, nemohol. Požralo? Stíhame to. Stíhame.
Počkajte na ďalší, Peťo. Dunku, ladunku. Okrem toho jeleného gulášu tako tak šlo, ale ten jelení guláš bol ťažký. Dneska ťažký? Ťažký, lebo tu nám ešte tie pamohy papichajú. Ja som myslel, že to je akože brecha, ako tí Turanci, čo? Nie, tie pamohy to, ja to vypadám. Ivo! Čo? Tak rýchlo si ješiel ešte na lyžiach, čo? To ešte nie, ale ešte, fú! A z akej výške si ješiel na lyžiach? Fú, a to som v živote ješiel. Krása. No. Supra. No. Supra vodivé. No. Pozme sa. Jo. Čo je takéto? Viete, nezdežuj. Tak, vy diecka medovina. Zdvihnu ale... tú flašku, vyššie pa. Tak. No? Jaj. No, Lukáš. No, ochutnaj. Chcel len ukázať, nie ochutnať. No. Nie, ja toľko nemám. Tak, no, už si odpieš, aby náhodou nechytila tá... Potlak tá fľaša. Ten kým sa uchlípne, ďakujem, nechcem, ja nesmiem. Vieš čo, chodil som pod Michala, to bola krásna vinárnička a tam sa schádzali všetci bratislavskí básnici, spisovateľi, akáďakí hudobníci od týchto najterajších, čo tam ešte stále sa živili. Aj Filip, aj kadejaký títo, čo neživí a tak radí, čo chodívali aj tam do týchto končí. No, ona povedala, že je to 5 minút a to je odtiaľto 45 minút a nám ide za chvíľku autobus. Ale potom ide ešte aj ďalší autobus. No, my si stíhame. A ešte aj ráno potom ide, o 5. No, my musíme ísť do školy. Čo poviete, že ste zmeškali autobus a hotovo. Máte takýto dobrý dôvod sa uliať a vy to nevyužijete? Čo ste to vy za študenti? Dovidenia. Dovidenia. A keď se bezbehnem dolu na Terchovú, vidím ju pekučku čistňučku a novú. S pohľadom na teba rany sa mi hoja, Terchová krasaví sa moja. A jemu sa čo stalo? Spadla mu palička medzi kriváňmi a takto tam do steny sem dolu na túto stranu. A že ide si pre ňu a spadol tam dolu. To bol taký previs tam a pád dolu. To je prečo.